Zelená vlna RTVS aj vo vašom mobile. Stiahnite si vaše dopravné správy a overené informácie z ciest v najbližšom okolí budete mať vždy, keď to potrebujete. Navyše ako jediné dopravné spravodajstvo vám umožní prístup ku kamerovému systému na najdôležitejších križovatkách. Nová aplikácia RTVS Zelená vlna aj vo vašom mobile. Šťastné cesty, Slovensko.